Hoci na vandalov najviac doplatila lokalita Pasterník, škody sa týkali takmer každého stanovišťa a tých je v lesoparku 10. Boli zase vlastne poničené tie rekreačné zariadenia, dokonca aj dva kusy prístrežkov boli zrubané, zhodené na zemi, spálené, takže tento rok sú pomerne dosť vysoké škody. Podľa Milana Sivulku však zaničením zariadení netreba hľadať ľudí z blízkej osady. Všetky indície totiž poukazujú na to, že škodu za 2000 eur im urobili iné skupiny vandalov. Skôr tie mladé partie, ktoré vlastne sa potúžia alkoholom a potom nevedia, čo so sebou. Správca lesoparku tak od mája začal s opravami za vlastné peniaze. Keďže ale prístrežky, hojdačky či lavičky už majú svoje roky, Beko sa uvažujú aj nad ich úplnou rekonštrukciou. Svetlo sveta tak uzral veľký projekt za 100 000 eur. Chceli by sme do budúcna tieto zariadenia vlastne na novo poperábať, možno nejaké kvalitnejšie materiály, aby to bolo stabilnejšie a slúžilo tým ľuďom. Uvažuje sa napríklad aj o rozšírení lesoparku, čo sa týka plochy, respektíve kilometráže tých chodníkov? Rozšírenie ani nie, lebo ten lesopark vlastne sa ukončil podľa projektu v roku 2005. To znamená, sú tu dva okruhy o dĺžke 1,4 a druhý o dĺžke 3,2 km, takže o rozšírení sa neuvažuje. Myslíme, že je to dostačujúce.